Predtým, ako tu bol pub, tu bola reštaurácia, knajpa u hobita, platníctvo, čajovňa. Podarilo sa mi dopátrať až do 19. storočia. A zdá sa, že každý z tých majiteľov sa tu potýkal s tým istým. S tým, čo sa tu opakuje vždy toho nešťastného 13. februára. Môj kamoš napríklad, ten má chladničku, tá je stále prázdna. Ako urobila posledné očko, ten debilný sveter ti ju napadol. No, minulý rok o takomto čase to tu už bolo. To čo tam máte na tom hajzi, tam straší, alebo čo? Všimol si? Vždy, keď sa v nejakom filme rozdelia, tak väčšinou tá jedna partia zomrie. Tak dúfam, že v nej nie som. No to záleží od toho, kto je hlavný hrdina.